10. epizódy zo seriálu Rybičky. Nachádzame sa na delce Mekongu. Ako za mnou vidíte, ich to tu celkom nepríjemne zatopilo až do bodu, kedy sa tu vlastne dá chodiť iba na lodiach. Neviem, no ako 100 miliónov ľudí, si predstav, 100 miliónov ľudí, ich život záleží od tejto rieky, to je celkom vychtané. No, v každom prípade, ak máš chuť troška na východ sa pozrieť, tak tu na Ho Chi Minovom meste je to celkom v pohode. Melón stojí 70 000 dongov, takže to si priprav, našetri si a keď budeš mať 70 000, tak dojdi do Ho Chi Minového